Adrian Ečiar pre Sportnet Svet MMA. Robo Pukač teraz očaká ďalší duel na Octagon 27, ale ešte by som sa vrátil predtým aj k tomu poslednému zápasu s Janom Malachom, pretože tie emócie, ktoré z teba išli po tom dueli, tak tam bolo naozaj vidieť ten obrovský tlak, ktorý si ty aj potom priznal následne. Áno, bol, ale akože, čo ja viem, že ten tlak som si vytvoril nejaký, ja podľa mňa svojimi, akože nejakými, že nechcel som prehrať, takisto nejak Octagon tým, že ako keby to všade tak prezentovali, že dva zápasy v rade som prehral, takže hej, že bol tam tlak, bol. Tak trošku si ho vytvoril možno aj sám na seba, ako hovoríš, ale zase potom ten tlak, asi to opadnutie toho tlaku a ten pocit bol neopísateľný. Áno, to určite bolo, ale akože prirodzene som si ho vytvoril, ale tým, že jak každý športovec alebo fighter chce vyhrať, nechce prehrať ďalší zápas v rade, takže ten tlak tam, áno, že bol a emócie potom boli obrovské, lebo som sa tešil moc. Víťazstvo submisiou, očakával si to pred zápasom? Áno, aj áno, mal som to niekde tak v hlave, že mohlo by to ísť. Teraz ťa čaká ďalší duel na Octagon 27 a opäť náročná skúška v podobe Mateo Kertesa, ktoré už veľmi dobre poznajú aj fanúškovia v rámci tej domácej scény, takže už aj ty vieš, aj bez toho, aby si ho nejako špecificky napozeral, čo od neho môžeš očakávať. Áno, jasné, že nejak super. Ako keby nemusel som ho študovať, lebo všetkého zápasy som sledoval, lebo je mi to sympatický fighter aj štýlom, aj chovaním, aj prezentovaním, takže nejak extra som ho študovať nemusel, ani neštudoval a viem cca, čo od neho môžem očakávať, presne tak. Jasné, že nemôžeš prezradiť niečo konkrétne z taktiky, ale čo môžu diváci očakávať od tohto súboja? Od tohto súboja môžu očakávať podľa mňa veľmi technický zápas vo vysokom tempe s prvkami všetkými v MMA, takže si myslím, že to bude také komplexné MMA, čo môžu očakávať určite vysokú intenzitu zápasu a veľkú technickú vyspelosť. Takže vieš si predstaviť, že by to išlo na 15 minút a asi sa na to aj pripravuješ? Áno, viem si predstaviť, že by to išlo aj na 15 minút a som pripravený aj na to. Máš už aj nejaký ďalší program alebo nejaké ďalšie plány, alebo berieš to tak, že od zápasu k zápasu a pekne postupne? Tohto potom, keď nechcem sa pozerať za tento zápas, ale keby všetko vyšlo podľa predstav, tak asi toho Jura Matúška, či ak sa volá ten Čech, toho by sme to dokončili. On ťa v podstate vyzýval aj po poslednom dueli, nakoniec zatiaľ na ten zápas nedošlo, ale do budúcnosti? Áno, že do budúcnosti by to mohol byť tiež dobrý zápas. Nedošlo na tom, lebo sme sa aj nejak dohadovali, on chcel ten zápas, ale na Štvanici, pre mňa to bolo skoro, ja som chcel až teraz počkať na tú Bratislavu a chápem, že on chcel byť pred domácim publikom zase v Prahe, takže tak. Ešte moja otázka vlastne na, aj mimo, alebo neviem, či môžem povedať, že mimo bojových športov, ale súčasťou tých bojových športov sú aj aktuálne zápasy youtuberov. Bratia Jake a Logan Paul, sleduješ aj túto dvojicu? Áno, nejak, že by som sa na to zameraval prirodzene, tým, že som v tom prostredí, tak sa to nejak ku mne dostáva, ale úprimne tento Jake Paul, akože, ne, že je sympatický, ale že podľa mňa trénuje, že nemyslím si, že to je len tak a takisto si myslím, že môže aj nad tým Tyronom Woodley vyhrať, takže... Tak nieraz sa spochybní naozaj, že maká a Tyrona Woodley ho určite poznáš aj z UFC, je to bývalý šampión veľtrovej váhy. Vážne si myslíš, že má naozaj Jake Paul tú šancu, pretože jedni hovoria, že Tyron Woodley má menšie rozpätie paží, nie je to taký dobrý boxer, ako si ľudia myslia, ale naopak tá druhá strana zase hovorí, že predsa je to bývalý šampión UFC, musí úplne prejsť Jakea Paula. Nemusí ho podľa mňa úplne prejsť, lebo je to proste úplne iná disciplína, aj keď v MMA máte nejaké knockouty, on nikdy ten knockout nemal tým, že by bol nejaký extra boxer, že by si to pripravil, podľa mňa skôr čerpal z také dynamiky a tej živočíšnej sily a tým, že je tam malá rukavica, takže preto aj veľa ľudí knockoutoval. A zase ten Jake Paul podľa mňa trénuje len box a tým, že podľa mňa on má kľud a hlavne peniaze, tak on to trénuje podľa mňa s tou špičkou, lebo si to zaplatí si špičkových trénerov, zaplatí si špičkových sparingov. A čo som aj o ňom počul, že on je, že aj na strednej škole, že zápasil a tak, že len bol on v nejakom konkrétne štáte alebo niekde, kde bola veľká tá konkurencia na tých stredných školách a treba tam sa nepresadil, že on není žiadne bečko, že je to športové celoživotne. Ale keď má človek tie peniaze, tak vie si zaplatiť dobrú tú prípravu. Takže ja si myslím, že ja by som ho vôbec nepodceňoval. Takže netrúfam si povedať, kto vyhrá, ale vôbec to nebude také, že by ho nejak podľa mňa, že odtrel ten Tyron Woodley, že myslím si, že ten Jake Paul tam bude robiť tiež dobré boxerské veci. Tak ono obaja, aj Logan, aj Jake vlastne zápasili na škole, takže nejaké to športové pozadie tam majú, ale v podstate sú to youtuberi, stále ich tak mnohí vnímajú a možno aj mnoho ľudí chce práve vidieť prehrať Jakea Paula. Že, ako to vnímaš ty aj nielen možno túto bratskú dvojicu, ale všeobecne takéto, niekto to nazýva až freak show zápasy. Je to škoda pre tie bojové športy? Vnímaš to tak, že je to taká urážka takých profesionálnych športovcov, ktorí sa tým živia, robia to celý život, alebo naopak treba to využiť, treba sa na to pozrieť z tej stránky? Ako keby... Aj jeden, aj druhý názor má niečo do seba, ako keby netreba byť podľa mňa extrémista na jednu, na druhú stranu, že jasne, tak není to profesionálny
nejsú profesionálni športovci, ale sú to športovci na úrovni, lebo celkovo ten šport toho fightingu je podľa mňa taký špecifický, že aj tu plno chalanov nerobia iba MMA, robia popri tom súkromky, roboty rôzne a zápasia na vrcholovej úrovni, takže takisto aj keď je niekto youtuber, tak takisto môže trénovať ten box na vrcholovej úrovni. Ale ako keby nepozerám sa na to nejak proste, kto chce robiť MMA, tak robí MMA a nech je v tom dobrý a sa presadí, nech nejde pozornosť na ňoho a ne na Jakeovi Paulovi a zase naopak. A takisto jasné, však nejsú to boxeri a tak tomu treba tak potom tým pádom pristupovať, že nejsú to profesionálni športovci, ale že sú to, že je to ako keby nejaká show, ale zase netreba mať z toho nervy, lebo podľa mňa ľudia, čo majú na to zbytočne nervy a hovoria, že to iba kazia, tak to sú oni asi nejak neúspešní, alebo není pozornosť na nich, takže ja si to nemyslím. Ale takisto, tomu, takisto to není ako keby moja cieľovka, že teraz na to sa nejak extra teším a že by to pozriem. Jasné, že to pozriem, ale nejak ma to extra navyše nezajíma a zase na druhú stranu nerobím z toho drámu, že oni nám berú nejak pozornosť alebo niečo, to je blbosť tiež. Tak v konečnom dôsledku asi ide naozaj o to zaujať ľudí z každej vrstvy. Ano, v prvom rade, tak keď sa tam urobí také pay-per-view, ak sa urobilo aj s tým Askrenom, tak asi to očividne tých ľudí zaujíma. Takže si myslím, že tým pádom na to netreba nadávať, keď to zaujíma tak veľké množstvo ľudí, lebo však máme 21. storočie, každý si nájde to, čo má rada, čo mu chutí a to si pozrie, takže tak. V konečnom dôsledku všetci to asi budú sledovať a veľmi sme zvedaví aj na tvoj súboj s Matem Kertešom. Ďakujem za rozhovor, Robo Pukač. MMA sa vracia na východ Slovenska. V hlavnom zápase zažijeme návrat najbláznivejšieho strelca na scéne. A jeho dvojmetrová výzva v podobe maďarského borca Adama Horváta. Obľúbenec z východu Samuel Daňko a proti nemu ostravský tvrďas Jan Široký. Polsko-slovenská bitka Mariuša Radiševského proti Šamanovi Dobiašovi. A chýbať nebudú ani Samuel Fox Liška, Michal Manimen Mokrý a Michal Petriš. Sleduj turnaj Impact MMA už 18.9. naživo na oktagon.tv.